I just want you to love me. Ahojte všetci, som Anna Artistry a dnešný look bude s mojou úžasnou modelkou Cassandrou, zameraný na zlaté očné linky, aby ste sa cítili ako skutočná bohyňa lesku. Pripravte sa na zlatý nádych luxusu a nezabudnite sa prihlásiť na odber, aby si nezmeškali ďalšie žiadne video. Ideme na to. Na začiatok musíme hydratovať očné okolie, keďže budeme vytvárať výraznejší look, preto nanesiem tieto gelové vankúšiky na oči od značky Sotis. Používam ich pri každej mojej klientke, pretože okamžite vyhľadia a rozžiaria unavenú pleť. Tip pre vás, pred použitím si dajte akúkoľvek masku na oči do chladničky, príjemne to osvieži pleť. Nesmiete zabudnúť po otvorení odstraniť fólie z oboch strán a vždy naniesť gelové vankúšiky na očistenú pleť. Po nanesení nechajte absorbovať približne 10 minút, potom odstráňte a následné prebytočné množstvo vmasírujte končekmi prstov poklepkávaním, ako to robím ja na videu. Nakoniec to intenzívnejšie vmasírujem do pleti týmito špeciálnymi sklenenými gulami od značky Frižu Paris, ktoré predtým musia byť v mrazničke približne 10 až 15 minút. Tieto gule majú rýchly účinok proti starnutiu a okamžite znižujú opuchy, vyrovnávajú tón pleti, znižujú pigmentáciu, odstraňujú začervenanie a minimalizujú vzhľad pórov. Samozrejme výsledky uvidíte po každodennom používaní. Najprv si vytvorím očný podklad a na to použijem concealer od Tarte Cosmetics v odtieni Shape Tape. Nanesem ho s plochým štecom na celé očné okolie až k obočiu a poriadne rozotriem do stratená. Keď ličím takýto extravagantný make-up, začínam vždy s očami, pretože aj keď použijem najlepšie tiene na trhu, môžu pri nanášaní spadnúť pod oči a make-up potom vyzerá špinavo. Týmto chceme samozrejme predísť. Potom aplikujem podkladovú bázu pod oči od značky NARS, keďže potrebujeme, aby nám očný make-up vydržal minimálne 24 hodín. A táto báza je jediná, čo to dokáže a mám to otestované. Nakoniec to zafixujeme transparentným púdrom od značky Mary Kay. Na vytvorenie grafickej linky použijem gelový eyeliner od MAC Cosmetics vo farbe Black Track, ktorý je najlepší, pretože sa neotláča. K tomu potrebujem 2 štece tiež od tej istej značky s číslami 263 a 209S. Začnem tým, že s koseným štecom vytvorím chvostík, meriam od špičky nosa po vonkajšiu stranu obočia a potom len ťaham štecom. Potom vyplním vnútornú časť až k myhalniciam. Vždy si rukou potiahnem viečko, aby linky neboli kostrbaté, ale čo najrovnejšie. Pri tvorbe takýchto liniek, aké dnes robím, si musíte nechať čas a pomaly ťahať líniu, aby ste potom nemuseli veľa opravovať. Pri vytváraní grafickej linky na jednom oku pravidelne kontrolujem a porovnávam s druhým okom, aby sme zabezpečili symetriu. Nesmieme zabudnúť, že každé oko je iné a ak by vás zaujímalo video o tom, ako robím linky na rôznych typoch očí, dajte mi vedieť do komentáru a spravím pre vás špeciálne video. Tak a čo sa týka očí, to najlepšie nakoniec. Moje milované trblietky od Danessa Myricks v odtieni Fireball.
Sú to metalické pliešky na vodnej báze, ktoré nanesiete na oči a okamžite zaschnú a nepotrebujete pritom žiadny podklad ako na samostatné trblietky. Milujem tento produkt. Remember the days we were young, wild and free, basic getting sprung. We used to dance the night away, hang out the whole next day, laughing, having fun. Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, where did you go? Summer love, you have no Linku nakoniec ešte upravím vatovou tyčinkou do uší. didn't care that we weren't meant to be. You Na pohyblivé očné viečka použijem highlighter od Fenty Beauty v odtieni Diamond Bomb. Vezmem si fixačný sprej a nastrikam na plochý štetec, aby boli trblietky na oku výraznejšie. Čiernou ceruzkou obkreslím spodné viečko aj sliznicu dolného viečka, aby sme vytvorili plynulý prechod. Nakoniec si vezmem plochý štetec od značky Zoeva s číslom 234 a rozotriem to do stratená. Na záver to zafixujem čiernym tieňom. Ja som použila tieň z Jeffree Star paletky Orgy v odtieni Glory Hole. Tak a teraz môžeme prejsť na samotnú pleť. Začneme hydratáciou pier a použijem balzam na pery od našej značky Anvi Beauty. Aby nám make-up vydržal celý deň, tak nanesieme hydratačnú bázu od Too Faced Hangover. Poriadne rozotriem po celej pleti a prejdem až na krk, pretože aj tam budeme nanášať make-up. You have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me. Ako make-up použijem Airbrush Flawless Foundation od Charlotte Tilbury v odtieni Neutral. Najprv nanesiem make-up štecom a beauty blenderom poriadne zapracujem do pleti. Make-up nanesiem všade, dokonca aj na uši. Je to perfektný make-up, ak ho chcete použiť na fotenie, zakrie skoro všetky nedokonalosti pleti. Na kamere vyzerá trošku svetlejší, ale nám to nevadí, pretože potom budeme kontúrovať. Potom použijem concealer, ten istý ako na začiatku od Tarte Cosmetics v odtieni Shape Tape. Nanesiem ho štecom len k vonkajšiemu a k vnútornému kútiku očí a to stačí, nie je potreba naniesť príliš veľa, pretože potom sa zlieva do vrások a to nechceme. Znova si vezmem štetec s čiernym odtieňom a ešte raz zafixujem a upravím nedokonalosti. Na konturovanie pleti najprv použijem krémový produkt od značky NARS v odtieni Laguna. Nanesiem si produkt najprv na štetec a potom ho nanesiem tam, kam chceme zúžiť. To znamená lícne kosti, trochu čelo a nos. A zapracujem to znovu beauty blenderom.
Nedokonalosti pleti zakriem tuhým korektorom od MAC Cosmetics v odtieni NC15. N znamená neutrál a C žltý podtón, takže neutrál so žltým podtónom pleti a zakrieme tam, kam je potreba a ja to zapracovávam vždy po klepkávaní prstom ako na videu. Aby mala moja modelka nádych života, tak nanesiem tekutú lícenku, taktiež od Charlotte Tilbury v odtieni Pink Pop, ktorú znova poriadne zapracujem štecom. Nakoniec všetko zafixujem transparentným púdrom od Mary Kay. Kontúry zvýrazníme produktom od NARS v odtieni Laguna s koseným štecom od Zoeva s číslom 127. Tento bronzujúci púder v matnom prevedení je navyše obohatený zmesou botanických olejov, ktoré zabraňujú vysúšaniu pleti počas dňa. Tento produkt milujem, pretože je krásny na pleti, vydrží a nerobí fleky. A môžeme prejsť na moje milované obočie a na to použijem ceruzku od Benefitu Goof Proof Brow Pencil v odtieni 3 Medium. Na jednej strane ceruzky je kefka, ktorou si najprv obočie pekne rozčešem. Tento krok je veľmi dôležitý na začiatok procesu, aby sme mali obočie dobre upravené. Potom s ceruzkou definujem a dokreslím obočie tam, kde je to potrebné. Dnes si želám dosiahnuť skôr prirodzený vzhľad, takže budem pracovať jemne a precízne. I tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all, but in the end, it doesn't even matter. Dnes použijem od Anastasia Beverly Hills Brow Freeze, čo je vosk na úpravu obočia a vezmem si na to voskový aplikátor na oči, tiež od Anastasia Beverly Hills a poriadne rozčešem obočie dohora pre krajší a prirodzenejší vzhľad. Tento produkt je na vodnej báze bez alkoholu, oleja, parabénov a je dlhotrvajúci. Tak a teraz prejdem k perám. Najprv si ceruzkou na pery obkreslím trochu nad prirodzenou líniou pier, aby som dosiahla krásne plné pery. Doesn't even matter. I tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter. Potom ich vyplním tekutým matným rúžom na pery od MAC Cosmetics v odtieni Top with Brandy. Nakoniec použijem aj transparentný lesk na pery. I tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all, but in the end, it doesn't even matter. I tried so hard and got so far. Po nanesení akéhokoľvek rúžu si nezabudnite aj vyčistiť zúbky. Tak ako to robí moja modelka na videu. Tak a make-up máme hotový. Posledné, čo nám zostáva, sú vlasy. Chcem, aby vlasy mali mokrý nádych, tak ich poriadne postriekam vodou, aby boli mokré a potom ich zafixujem voskom na vlasy. Aby som to ešte osviežila, tak zapracujem do vlasov zlato pomocou plochého šteca, ktoré som kúpila na Amazone. A nakoniec potrebujeme viac extravagantnosti, takže korunka nesmie chýbať. A hotovo. Dúfam, že sa vám dnešné líčenie páčilo a vidíme sa pri ďalšom videu.
just want you to love me. I just want you to hold me. I just want you to love me. I love